zaklínači hadov, tradičné remeslá aj famózna kuchyňa Marrakeš má svojim návštevníkom čo ponúknuť a jednou z jeho najkrajších pamiatok je palác Bahia. Pomenovanie získal po obľúbenej žene veľkovezíra Ba Ahmeda, ktorá mu ako prvá porodila syna. Stačí prejsť len pár ulic a ocitneme sa v tradičnej Medine, starom meste. Toto je typický veľký marocký trh Souk. Nachádza sa tu viac ako 40 000 obchodíkov a miešajú sa tu rôzne vône a zvuky. No a domáci tu predávajú ručne robenú keramiku, korenie, kožené produkty, nádherné šperky a mnoho iného. Toto používajú ženy ako rúž. Mám tu aj farbivo indigo. Len pár krokov od trhov stojí Medrasa Ben Yusum, kedysi najvýznamnejšia koránska škola v regióne. Študenti tejto školy zastávali dôležité pozície. Veľkým lákadlom sú tzv. Riády, tradičné marocké domy pretvorené na rodinné hotely. Majú v strede domu fontánku alebo záhradku a sú hlavne teda známe tým, že nemajú okna do ulice. A to bolo kvôli tomu, aby arabské ženy boli chránené od zrakov okolo idúcich. K Marrakešu patrí aj jeho kuchyňa. Jedlo je tu kultúrnym zážitkom. Pripravujeme tradičné marocké jedlo tažín. Je to takéto kuracie mäsko. No a takáto lekcia varenia v Maroku je skvelým spôsobom, ako zažiť marockú kuchyňu ešte o niečo viac. Nesmieme zabudnúť ani na marocký čaj, ktorého príprava sa už stáročia nemení a je tu miestnym rituálom. Na zdravie! Najväčšie divadlo sa ale aj tak odohráva tu, na legendárnom námestí Džema Elfna, a to najmä vďaka zaklínačom hadov či umelcom. V malej skupine a so slovenským sprievodcom vieme zažiť naozaj to, čo zažívajú aj teda miestni, ale takéto autentické Maroko. Od marca budúceho roka sa do Marrakeša dostanete už aj priamym letom z Bratislavy.